Dnes tu máme unboxing. Máme tu unboxing 15 pročka. Moje jméno Haló a já vás zdravím pri tomto videjku. Nebude to ako každá recenzia na iPhone 15 Pro, lebo podľa mňa tých recenzií je veľmi veľa. A ja si myslím, že ostatní to vedia podať oveľa lepšie ako ja. Ja sa budem v tomto videu zaoberať hlavne takým porovnávaním iPhone 13 mini a 15 Pro. Neskutočné, neskutočné. Tak to urob, že tak. Víš, tak, áno, tak. A toto máš na ole. Víš? Teraz som mal 2 roky 13 miničko a prešiel som na 15 pročko. To sa rovno dostávam k tomu, že prečo som prešiel na 15 pročko, že či už bolo na čase práve z 13 minička prejsť na 15 pročko. Not, okay. Nothing phone a iPhone akože. Ej, že podľa mňa toto úplne vyhráva. On má jedničku a akože to dosť pohodne mobilek taký. Taký úplne super. Počkaj, ty máš väčší. Ja som väčší frajer, preto má väčší. Väčší. Mobil. No nič, my to pojeme nastaviť a možno potom bude pokračovanie z domu. Alebo z nejaká ďalej. Ozveme sa. Presne tak. Môj hlavný dôvod na prechod na 15 pročko bola baterka. Lebo na tomto mobile baterka už vôbec nedržala. Mám tam 50% zdravie a miničko má samo o sebe už strašne malú baterku. A 13 miničko som nabíjal 4-krát do dňa. Pri mojom používaní, ja musím povedať, že ja som podľa mňa najnáročnejší užívateľ, možno ešte ten nadštandardný náročný užívateľ, lebo ja som na mobile, že 9 až 12 hodín denne, čo je podľa mňa nadštandardne, a toto je reálne použitie toho mobilu. Nie je každý recenzent, čo hovorí na ten mobil, že vydrží mu celý deň, nevydrží. No je 15 pročko nevydrží celý deň. Niektorí vravia, že ešte 20% ostane, hej, večer prídu pri náročnom používaní, podotýkam, vždycky hovoria, ale pri náročnom používaní, náročné používanie je také ako moje, prosím vás pekne, a nikdy vám nevydrží mobil na celý deň. Vždycky, aspoň raz som potreboval nabiť mobil. A napriek tomu, že baterka drží veľmi solidne, hej, tak väčšinou, ako vidíte, tie percenta, tak až iba raz sa mi podarilo prejsť do toho štádia, že som musel nabíjať dvakrát, hej, už druhýkrát. Ale ostatné dni všetko to vydržalo približne do tých 200%, takže do jednoho nabitia jednu celú baterku a ešte jedno ďalšie nabitie. Dokonca mám vypnutý Always On Display, lebo na tomto mobile je povolený Always On Display. Ja nie som moc toho fanúšikom, lebo na čo Always On, vždycky keď zvihnem mobil, tak sa mi aj tak zobrazí, že koľko je hodina a tak ďalej. Okrem baterky tam hrajú veľkú rolu foťáky. Lebo ja natáčam, tvorím obsah na sociálne siete, natáčam vlogy, aj všetko dokonca na mobil. 13 miničko slúžil krásne 2 roky, ja som pyšnej na tento mobil, hej, fakt slúžil super. No aj hoci čo sa na ňom dalo urobiť, hoci čo sa dalo na ňom odfotiť, hoci čo sa na ňom dalo natočiť, skvele. Aj kvôli tým foťákom som vlastne sa rozhodol pre pročko, lebo základný model má trošku horší foťák a tu máte ešte jednu kamerku viac. Priplatil som si nejakých 150-200 eur. A možno mi to vydrží, hej, ďalšie 2 roky natáčať v dobrej kvalite, v aktuálnej kvalite. A ešte jeden veľmi dôležitý point, prečo som išiel do 15 pročka, alebo do 15-ky celkovej rady, lebo je tam USB-C a ja mám mikrofón, takéto mikráky bezdrátové na USB-C, lebo Lightning sa mi v tomto zlámal. Takže aby som ich plnohodnotne využil, toto bola správna voľba. Ukáďte ešte, čo máme v krabičke, okrem mobilu máme. V krabičke je USB-C. Na C. USB-C. Na USB-C. Je tu USB-C na mobile, no, kúkajte, iPhone má USB-C. Toto je už úplný iný stroj oproti tomuto a teraz ideme na také menšie porovnanie aj tých fotiek, ale ešte pred tými fotkami poďme na pár vecí. Displeje. 120 Hz a 6 Hz, to je niečo neskutočné, proste každý, kto mal v ruke, alebo bude mať v ruke 120 Hz mobil, táto 15 pročko má 120 Hz, ProMotion dokonca a
Sú proste 60 klasických hercov, dokonca aj v základnom modeli na 15-ke je stále 60 hercov, čo je dosť smutné. Ale vravím vám, že každý, kto mal alebo bude mať 120 hercov v ruke, už nedopustí na 60 hercov. No 60 hercov, to je ako keby sa vám lagoval ten mobil. No ja občas fajpujem na tomto starom mobile, ešte stále tam niečo robím a tak ďalej. Občas, keď mám vybitý tento mobil, mám nabíjačka, tak použijem tam ten 13 miničko. A normálne tam píšem, alebo swipujem, a tie animácie sú úplne, teraz sú zvyklé 120 Hz. Ja úplne, že však toto je úplne zasekaný mobil, to čo je? Pritom on nie je zasekaný, len to je tých 60 Hz a 120 Hz, to je strašne veľký rozdiel. Čo sa týka jasu, tak mám menší problém, je tu aj väčší jas, nejakých 2000 nitov až sa mi zdá, neviem koľko bolo na 13 miničku. Každopádne, aj keď priamo svieti na to slnko, tak lepšie vidie ako na tom 13 miničku o dosť. 13 miničku som si musel nové takto zakrývať niekedy, aby som vôbec niečo prečítal. A toto tu je super. Ono to má, ten iPhone ešte má taký režim, že ak sa moc prehrieva, tak automaticky vám zniží ten jas, sa mi zdá, že trochu vám to tak stmaví. Tak potom to je horšie, ale na tomto mobile sa mi to ešte nestalo, a 13 miničku sa mi to dosť často stávalo, neviem prečo, ale vždycky mi to stlmilo ten jas kvôli tomu, aby sa neprehrial až tak moc ten telefón. Tu sa mi to nestalo, takže veľké plus. Alebo možno to je iba tým, že nie je leto a zima. Ale aj tak sa počíta. A posledná vec, predtým ako pojeme na tie foťáky, tak action button. Hej, akože krásna vec, absolútne využiteľná. Za celú dobu, čo tu mám ten action button, tak som tam vystriedal foťák a baterku a teraz tam mám klasický mute proste, že keď podržím. Ale nemám pocit, že by som to vôbec niekedy využil. Ani pri foťáku, ani pri blesku, ani pri tom, neviem, proste fakt, podľa mňa, akože, tí, čo ste takí hravejší, viete si tam nastaviť cez skrátky nejaké hociaké funkcie, zapínanie svetiel doma, keď máte smart domácnosť, ale pre mňa takmer nevyužiteľná vec momentálne, takže toľko k tomu. Čo sa týka materiálu týchto dvoch mobilov, tak iPhone 15 Pro je oveľa viac príjemnejší, ten titán je fakt je príjemný. A tu je, neviem čo to je proste, je tam nejaké sklo, ľahko sa to zapackáva, tak ten materiál, hej, sklenený, matný. To je celkovo bez obalu mi proste príde 15 Pročko oveľa príjemnejšie na držanie a celkovo taký feeling to má oveľa lepší ako 13 miničku bez krytu. Trošku som na obal veľkosti, ale keď si to takto porovnáte, hej, tak ono to fakt nie je o moc väčšie. Ono to je, akože, je tam rozdiel, ľahšie sa na tom pozerá, číta všetko, aj takto videa sa na tom lepšie, oveľa lepšie pozerá ako na tom miničku. Takže mne vyhovuje táto veľkosť, kebyže idem do Pro Maxka, tak tam už možno to by bolo až moc veľké na mňa, kebyže prechádzam z minička, ale toto tu je akože fakt super veľkosť, stále mi to vyhovuje. Tá 13 miničku bolo akože úplne perfektná veľkosť, ale toto tu nesťažujem sa, fakt nesťažujem sa. A ešte vlastne úplne posledná vec, ja sa ospravedlňujem, Dynamic Island. Oproti tomu 13 miničku, tam to nie je to Dynamic Island. A Dynamic Island je dosť v pohode. Pekne to vyzerá, celkovo tie animácie idú smooth, super to je. Veľakrát rozvážam a dávam si tam napríklad mapu. A viete si to aj switchovať napríklad so Spotify mapami a tak ďalej. Je to fajn, využiteľná vec. Taká, že nezamrzí proste, hej. Podľa mňa lepšie ako ten výrez. No a poďme na tie foťáky, porovnáme ich trošku a povedzte si kľudne sami na to názor, ja vám poviem niečo svoje do toho. Takže, here we go. Celkovo svetla zvláda iPhone 15 Pročko o dosť lepšie, ale má tu jeden problém. Hlavne má strašne štve makro objektív s normálnym objektívom, že sa to tak switchuje divne a niekedy to nie je úplne presné. Ak ste videli teraz ten McDonald's snímok, kde som fotil tú tabuľku, tak mňa to automaticky prepula makro objektív, tým pádom to odfotilo úplne v divnej kvalite oproti tomu 13 miničku, keď sa pozriete. We'll be right back.
logíš, akože pri tých denných fotkách to je veľmi ťažké, tam nie je vidieť žiaden rozdiel takmer, to sú totožné fotky, skoro, len vždycky trošku posunuté, lebo to takto držím vedľa seba, tak toto fotím. A proste akože kebyže si to možno zoomujete, tak má to viac megapixelov z 15 ročka, ale akože fakt tam sú tak kvalitné foťáky v oboch mobiloch, že to nie je moc rozdiel vidieť. Kajopaj, kde je vidieť je rozdiel je v zoome, lebo na tomto mobile viem zoomnúť 5 násobne iba, aj tak to už je dosť zle. A tu mám proste tie optické zoomy, dvojnásobný, trojnásobný a 5-násobný. 5-násobný nemám, to je v iPhone Pro Maxku, myslím, že tentokrát to tak nascho urobili. A celkovo to viem zoomnúť akože 15 krát, takže akože very nice. Toto video ťahnem a ťahnem, už ho mám 3 mesiace a stále fotím nové fotky a ďalej. Toto je strašne spoľahlivá mašina, tá je akože, to je jedno čo tam urobíte, hej, ako to urobíte, no je vždycky, to je takmer dokonale. Takže akože spokojný som, čo sa týka fotiek videa, akože viem vám to dať nejaké porovnávacie videa, ale asi nebudeme hrotiť už tie videjka. To 15 Pročko ešte ponúka natáčanie v 4K 60 fps a dokonca v ProReze. To je akože, že máte tie surové farby, alebo ten surový formát. Proste máte ProRAWko, čo fotíte fotky v ProRAWku, tak viete si upravovať tie fotky. Dokonca aj ProRAWko som nespomenul. Hej, na tomto mobile 15 Pročku viem natočiť šupnú ProRAWko, čo zatiaľ v 13 miničku neviem dať ProRAWko, takže toto je ešte jedna a taká výhoda, 15 pročka. Poďakujem takto všetkým členom, čo tu vybehujú, bez vás by to nemohlo vzniknúť, bolo to super, hej. A toto to celé videjko, snaď sa vám to páčilo tiež. A užívajte advent, daily content, do 24. Zanechaj odber. 10 000 možno dáme. Zatiaľ sa majte, určite dáme halo. Servas. A Lenke pošlem. Ne? Kde Lenke pošlem?